Ahojte, som Martin. Vítajte na kanále Svet autičkárov. Vítajte pri našom prvom videu, v ktorom si predstavíme Jägermeister Drift Team. Volá mňa sedí šéf týmu Rastio Horenský. Čaute. Rasti, ďakujem, že si prijal toto pozvanie. Ako veľmi rád, Maťo. Rastio, opíš nám, aká je tvoja funkcia v tom celom týme? Aká funkcia, tak funkcia. Ja som to celé vymyslel, celé to všetko, to sa okolo toho deje. Spočiatku sme začali jazdiť len tak, pre zábavu. Tak sa to zvrtlo skoro a potom sme začali po pretekoch. A každý tam mal svoj tím, taký tím alebo taký tím a tak som si povedal, že ja si zbavím vlastný tím. No. Prečo práve vznikla myšlienka, že i drift? Sú rôzne iné športy motoristické a prečo práve drift? Prečo drift? My sme predtým jazdili motocross. Od 5 rokov, ako môj vodič je môj syn zároveň. Sme jazdili motocross a do takých 17 rokov potom prišli pár úrazy a išlo na to, že koniec, že už tati nechcem byť zlomený. Môj dobrý kamarát Peter Kapajčík, on sa venoval tým driftom a raz som bol niekde na nejakej akcii a tam ma zviezol a som si povedal, toto si kúpim. No a vlastne som si kúpil sebe auto, bolo to v roku koncom roka 2017 som si kúpil také kúpe, také modré som mal kúpe, také v Poľsku. Takže vlastne vtedy vznikla tá myšlienka, keď ťa previezol Peter. Áno. Tak vtedy vznikla myšlienka, že ideš aj ty jazdiť drift. Áno, idem aj ja driftovať. Tak som si kúpil to auto prvé, trošku som si ho prehrabal. No som išiel na to, že to bolo slabé auto, bo to bolo nejaké 2 litre. Tak som si kúpil 2,5. Čo máme do dnes, to je 323, tá slabšia 2,5, ale už to bolo o mnoho lepšie, mal to viac výkonu. No bol to síce sedan, ktorý sa mi aj potom začal viac páčiť, jak to kúpe. A už to bolo, no. Som ho prerobil, dal som tam sedadlo športové, ručku som dal, to bol základ, ešte sme nemali rám. No a ja som chodil ako šmýkať po okolici, s Petrom sme všade chodili. On, môj syn, mal vtedy zlomenú nohu, mal úraz na motorke a už akorát bol zrehabilitovaný a prišiel za mnou, že tati, požičaj mi sa previesť. Čiže keď ty si začínal jazdiť, syn ešte jazdil motocross? Nie, to už bolo, vtedy bol zranený. Vtedy bol zranený, po motocrosse ešte sme mali aj motorku, že ešte budeme pokračovať, ale ja som už mal aj auto, ale on potom povedal, že už nechce jazdiť. No za začiatkom roku 2018 prvýkrát sadol do auta a odtedy ho nevystúpil. Čiže vlastne takto vznikla myšlienka jazdiť drift. A prečo práve Jägermeister? Pil si veľa Jägeru, alebo ako to? Ako nie, že by mi nechutil, mám rád Jägera, hej, a pôvodne to je originálna replika auta, ktoré bolo aj Jägermeister robené, hej, vyrobené teda. Len to jazdilo DTM pohár, hej, to boli cestné okruhové preteky. Áno. No a ja som si zrobil takú repliku, lebo sa mi páčila a vtedy mám Jägermeister. No a už tým, tak už to stalo Jägermeister. Čo je vlastne tvojou úlohou ako šéfa týmu? Ja nie som taký šéf, taký klasický, robím všetko. Čiže záňaš peniaze? Záňam peniaze, opravujem auto, staviam auto, záňam všetko okolo toho ľudí, že by nám pomohli a pripravujem to pneumatiky, servis robím na to auto a môj syn je len čisto vodič. Príde, obleče kombinézu, dá si prílbu, rukavice a ide jazdiť. Rozumie trošku, dá čo, ale ja som srdce toho auta. Čo obnášajú všetky tie také preteky driftu? Čo všetko jazdíte a koľko financií to zaverilo za celú tú sezónu? Koľko tých pretekov vlastne je za celú tú sezónu? Tak tým pádom, že jazdíme také preteky, také ozajstné preteky, tak nemáme veľa financií na to, že ste chodili ešte aj trénovať a také. Tak my ideme čisto na závod, tam potrenuje a jazdí. Lebo jeden závod možno stojí aj
možno keď sa nič nestane, že všetko auto stane celé, nepoškodené, možno aj 1000 €. Mhm. A možno to som povedal aj málo. Ale že je tam zarátané aj tá cesta, to Je tam ubytovanie, zarátaná cesta, správa, strava, pneumatiky. tak stravu potrebuješ jesť aj doma, nepotrebuješ len na pretekovej. Ale sú tam zarátané pneumatiky, palivo, doprava, štartovné, a všetko, čo okolo toho patrí. Čo potrebuješ, to máš. Mhm. Potrebuješ pneumatiku, zoberieš pneumatiku, potrebuješ olej, naleješ olej, potrebuješ robiť, opravovať auto, opravuješ auto. Jazdíte vlastne maďarský šampionát. Viac menej áno, sústredili sme sa stále na maďarský šampionát, lebo to máme tak najbližšie, máme nejakých 180 kilometrov z domu a to je najbližšie proste. A je to, podľa mňa je tam veľmi vysoká úroveň tých pretekov, je to jeden z najkrajších okruhov v Európe. Podľa mňa aj, možno niekto má iný názor, ale toto je môj názor. Je to krásny okruh. Je to jedna vec, tam je, že je to uprostred ničoho ten okruh, ale je to dobré. Takže konkurencia je vždy vysoká. Tá konkurencia je stále vysoká. Už teraz sa tam začali tlačiť aj zahraniční. Doteraz tam boli Maďari, sem tam Česi, Rumunov veľa chodilo tam, Poliakov. No a tým pádom, že teraz toho roku, aj minulého roku som začal jazdiť Drift Kings, tak tam prišlo skoro z celej Európy jazdci. Dvakrát sa tam dokonca išlo aj Drift Masters, to je taký najväčší podnik možno v svete, alebo s tými najväčšími jazdcami. Je taká nejaká vízia, že by ste z toho maďarského šampionátu ešte na tie väčšie preteky išli? Chceli by sme ísť ako na také veľké preteky, ale tak vieš, každý drifter sníva ísť Drift Masters. Ale ja myslím, že to je taká meta, ktorú chceme, ale možno nikdy. Takto, kebyže sú financie, všetko okolo toho, je aj auto tak postavené, aby sa mohli ísť tie väčšie preteky? Tak toto auto nie je konkurencieschopné na veľké preteky. Toto auto je postavené do kategórie Pro 2. To je taká druhá najvyššia kategória. To Pro 2 znamená, že vlastne je to objemovo nejako? Nie, tam je to tak rozdelené. Pro je tá topka, tam sú autá možno 700 plus koní. 700 plus koní. A nehovorím, že nemôže byť aj naše tredie 700 koňové auta, ale väčšinou to tak nie je, lebo každý, ktorý má také silné auto a dobré auto, tak vyjazdí Pro, lebo Pro je Pro. V našom aute je momentálne nejakých 350 koní, takých zdravých, by som povedal, trvácných, a s tým, že mám dobrého pilota, tak sa to dá dohnať. Ďalej, čo by som sa opýtal, máte aj nejaké príhody? Také, že zaujímavé, na ktoré fakt si nezabudli za tie roky? Také príhody, Z pretekov? Príhody z pretekov. Napríklad z Trackfoodu, keď si mi hovoril. Z Trackfoodu, no tak máme takú smutnú príhodu. To sme prišli, písal sa rok 22, myslím, Trackwood. Oranžové sme už mali auto. Už sme mali Jägermeistera, prišli sme na preteky, všetko, a v tom roku Trackwood usporiadovali Poliaci. Sa mi zdá, že Drift Open, ich podnik to robili, a oni prebrali auta. A prišlo na naše auto, preberali to, a zrazu, že máme zlý rám. Hovorím, jak zlý rám? Máme, však to je poľský rám. Nie, že je to zlý rám. A nás nepustili do závodov, nás diskvalifikovali. Aj bojovali za nás, aj tí Maďari bojovali, že by sme išli jazdiť, lebo sme najlepší ako v tom ich pohári, a nepomohlo to, proste nás diskvalifikovali. No ale za ten čas už ste mali nejaké tie preteky Maďarsko odjazdené. Mali sme odjazdené Maďarsku, sme niečo odjazdili. Už vás tam vlastne poznali. Už vás tam poznali. Prvý taký pohár, čo sme vyhrali, bolo možno nejak v júni 2020. Bolo to nejaký pretekov v Kunmadaras, to bolo tiež v Maďarsku. A tam sa nám podarilo vyhrať 3. miesto. Tedy sme ešte nemali Jägermeister, ale obyčajne strieborné auto, ale to bolo také prvé miesto, prvý pohár, čo sme dostali, také zadosť učinenie, čo sme vyhrali. Takže vráťme sa k tej príhode. No a tá príhoda z toho Trackboodu, tak nás diskvalifikovali. Som bol veľmi sklamaný, že tak sme prišli nepripravení, nás nachytali na hruškách, tak sa hovorí. A prišiel som domov, ja som všetko vyhádzal z auta, vymontoval ten rám,
a už som si dal navariť taký poriadny ozajstný rám. Je to FIA VRC rám, takže už teraz nás nevyhodia z žiadnych pretekov. Takže vlastne na tých pretekoch vy ste prišli tam, ako si vravel, vás nechceli pustiť na tie preteky, ale tí Maďari, tí domáci za vás bojovali. Áno, bojovali, že sme išli, ale nepomohlo. To už nepomohlo. Proste povedali, že nie, vtedy vyhodili dosť Maďarov. Dosť Maďarov povyjadzovali, lebo nemali nejaké bezpečnostné prvky, ktoré sa im nepačili. A vtedy mi tuším povedali Maďari, že posadníka tam bol ten pretek. Takže vy ste ešte investovali svoj čas, peniaze, cestu a tak ďalej a vlastne úplne zbytočne. Tak zbytočne. Zbytočne nebolo, lebo nás posunuli niekde inde, že napriek toto, čo sa stalo, tak nás inšpirovalo k tomu, že musíme mať lepšie auto. V konečnom dôsledku možno, že aj mali pravdu, že ten rám nebol taký bezpečný, jak je teraz. Keď sa bavíme o autičku, čo nám vieš povedať o celom tom BMWčku? Aký tam je motor, aký sú tam brzdy? Motor. Tak pôvodne to bola 325, bola nejakých M52 B25, to je 170 koňových motorov v originále. Ale v základe. V základe, v originále, jak bolo to auto. S tým sme jazdili strašne dlho, to bol veľmi dobrý motor, na to nemôžem povedať jedno krivé slovo. Mali sme ho trošku upravené, sme mali výkon vyhnutý na nejakých 210 koní, max, to verím, že viacej nebolo v tom. A s tým jazdil, ako to bolo, išlo šlapalo. To sme nemali jeden jediný problém s tým autom, išlo v kuse. Ale potom, jak jazdíš, prídeš na to, že do čerta málo koní mám. Každý má viacej a ty máš málo. Že nebolo to také konkurenčne schopné? Nebolo. To len vtedy, preto sme jazdili tak trošku vpredu v tej kategórii, lebo ako fakt Robert je perfektný vodič auta. No a tak sme to jazdili s tým motorom a potom si hovorím, tak dáme tam 3 liter, predsa má to viacej koní v sérii, mal nejakých 230 a to už je, čo povedať, no tak. Je to vlastne celé auto poskladané na nejakej FIA homologizácii podľa nejakých papierov, že presne toto je tam. V drifte zase je základný rám. Rám a hasiaci systém, sedadlo, vodiča, 6-bodové pasy už teraz musia byť, tej sa či štvorky, ale toto je základ. Tie ostatné komponenty, ak sú okolo auta, lamináty a toto nie, nemusí byť nič homologované, to ani podvozok. Proste jednoducho bezpečnosť jazdca musí byť na prvom mieste a ostatné už nie je podstatné. Čo bol najväčší taký vývoj toho auta? Najväčší vývoj, čo sme robili, bolo, keď sme dali ten 3 liter, to som pekne všetko chcel spraviť, že by to všetko bolo perfektné. Som to aj zrobil, všetko fungovalo. Išli sme na preteky na Pezinskú babu. To bolo už, že si od niekoho odkúkal, že tam bol ten 3 liter, alebo to bol... Nie, ja som tak dávali to ľudia, vieš to, keď otvorím motor a pozrieš na 2,5 na 3 liter, oni sú to veľmi podobné motory. Veľmi podobné. Tento 3 liter má double vanos, tamten mal single vanos, ale presne tam vošiel, to bolo plug and play. Trebalo zrobiť okolo toho kablovačku, dorobiť, výfuk trebalo spraviť a no a tak ja som to všetko zrobil, všetko som porobil, som to dosť robil, ako možno aj 3 mesiace sme to robili. Kým to bolo všetko v tope. Že 3 mesiace každý deň, ale... Nie, každý deň po práci som to robil. Po práci, cez víkendy som to robil. No a keď už to bolo zrobené, všetko auto fungovalo, zrazu už malo ten výkon, malo ten 230 koní, to bol rozdiel, keď máš 210 alebo 200 koní a 230. A ešte keď bolo upravená jednotka, možno malo nejakých 240 koní, to bol veľký rozdiel. No a tak sme sa vybrali na preteky, idem na babu, preteky ideme 400 km samozrejme, ideme tam, trénujeme a Robert mi hovorí, tati, sem tam bliká kontrolka na olej, to asi bude nejaké čidlo iba. No ale ako ona si blikala, tak potom ona začala svietiť. Už to bolo zle, on hneď vypol motor a nie išiel s tým, ako na toto je pedant. To sa stalo vlastne počas podujatia, alebo... To sa stalo počas podujatia, áno. Počas podujatia sa to stalo. Ale on vtedy bol na trati? Áno, na trati to bol.
Na trati už len pozerám, že už len vypnutý motorov sa tak do trvačnosti odvaľuje a hovorí, že koniec, že auto sieti kontrolka, že nejde nikde, on už neštartuje ani, že už v tom vec, musím povedať, v tej veci, ako čo sa týka, že by dačo nepoškodil, je jeden veľmi, že on už neštartuje, koniec. Tak sme pozerali a sa pokazil, ja som motor. Ani sme nezavodili, ale už bol pokazený, už tam odpadlo, olejové čerpadlo, potom som čítal, že to je bežná vec, že odpadne, tá remenica z olejové čerpadla, tak potom som to, opravil som to, som zohnal, som niekde z Litvy som objednal nejaký racingové olejové čerpadlo, som to spravil, no už to zase šlapalo to dobre. No a potom ma napadlo, že zase máme málo koní, dáme tam kompresor. A tak som to niekde vykúmal, vyňúral som to na internete a že tam dávajú kompresor z Mercedesu. A som to tam všetko robil, že som to prerábal. Proste veľa toho trebalo prerábať, ale som to spravil proste. Som to zrobil. Takže celý ten vývoj bol nielen časovo náročný, ale aj finančne náročný. Jasné, že. Ja som to zrobil a zase to bolo tak, tesne pred pretekami, to bolo poskladané. Ako sa vraví na poslednú chvíľu. Na poslednú chvíľu. Ešte sme to išli skúšať, myslím, do Komarovec na letisko a všetko bolo zle. Horel nám tam remeň, všetko, tá remenica bola silonová, nebola dobrá, zuby neboli. Že som išiel v noci, som ešte išiel sústrúžiť tú remenicu, že by sme mali nejaké drážky na remeň. No, prišli sme do Maďarska. A samozrejme to nebolo dobré. Všetko to bolo na nič. To bolo tiež, neviem, aké preteky to boli. A sa mi zdá, že vtedy sa aj kvalifikoval, ale už by som zabudol na to. Či to bolo, či to nebolo, ale proste nebolo to dobré. Čo sa týka podvozku, tam je nastaviteľný, samozrejme. Je tam nastaviteľný, ale nie je taký nejaký extra drahý, je tam nejaký, myslím, že max speeding sa zdá, je tam podvozok, ale akože nemáme s tým problém. Funguje to, možno, že by fungovalo lepšie, keď sme mali nejaký iný, ale máme taký, že nám funguje tak. Čo sa týka brzd? Brzdy na drift sú podstatné zadné, kde fungovala ručná brzda, takže predné sú nejaké sériové, čím ľahšie. Dopredu tesačie ľahúnke brzdy, driftery dávajú z motoriek. Brzdy, alebo potom také ultra ľahké, tenké kotúčiky, netreba nejaké veľké brzdy predné, to zbytočne váha. Takže čím ľahšie, no a zadok musí brzdiť proste dobre, tá ručná brzda, všetko musí fungovať. Čiže vlastne na drift je podstatné, aby to auto malo klietku, áno, veľký výkon, áno, a dobre brzdy vzadu. Tak. A dobré pneumatiky. Ono tie pneumatiky asi tiež nie sú najlacnejšie a tiež ich veľa spálite za preteky. A keď sme mali slabšie auto, tak nám ani to tak nevadilo, lebo tie pneumatiky nešli tak dole. Ale teraz, keď už je fakt, už teraz toto je posledná evolúcia, dúfam, že v tom aute, že už bude iné auto, tak teraz to už je akože také, teraz sme trošku to prenastavili, tak nám v Maďarsku nám vydržia pneumatiky jedno obutie 3 kola. Takže to je jeden battle a už dám dole pneumatiky. V tréningu vydržia 3, ale na závod už musím dať dole v jednom battle pneumatiky. Ja čo sa chcem ešte opýtať, jaké turbo tam je? To ma zaujíma. No, ešte dostanem sa k tomu, že ak som mali ten kompresor, potom zase som to vypípal, už všetko fungovalo, ten kompresor. No ja už som potom mal Jägermeistera, už tam bol kompresor, už sme prišli do Maďarska pre preteky, každý wow, krásne auto. A vtedy už všetko fungovalo, už to bolo tak urobené, že fakt ten kompresor šlapal, auto šlapalo, všetko. No a vtedy sa nám prvýkrát podarilo vyhrať v Maďarsku na prvom preteku. A sme jazdili, myslím, že celú sezónu sme odjazdili, dve sezóny sme odjazdili s tým kompresorom a dvakrát sme sa stali majstrami Maďarska v kategórii Pro 2. No a potom už prišla myšlienka, že ten kompresor je taký, už som zase slabý, tak som dostal myšlienku. Každý do mňa, nie myšlienku, každý do mňa, Džuba, daj tam turbo, bude to dobré, bude to na super. No tak som tam namontoval turbo a sme mali s tým také problémy, keď som to doladil, ale teraz to je, ja myslím, že dobre. Turbo tam je vlastne z nejakého BMWčka, alebo? Nie, turbo tam je z nejakého dieselového Cummins amerického motora, z nejakého staciárneho stroja, to je také 6.2 motor Cummins a je tam whole set turbo, nejaká
351V, tuším. Čiže vlastne tie prerábky... Tie prerábky boli veľké a komplikované. Ja som chcel stále, že si dám s interným Westgateom a každý deň dávaj to zbytočne, to budeš robiť. Ja hovorím, na čo zbytočne, však má turbo, je tam interný Westgate, musí fungovať. Ja sa, že to nefungovalo. Chcel som všetko musel prerobiť, prekopať všetko a som tam dal veľký Westgate a teraz to šlape. A hlavne na to môžem poďakovať, čo mi to naladil Miloš Olejník, taký ladič aut a vládol to na jednotku. Takže vlastne do dnešného dňa, koľko to má vlastne koní? Tak teraz to má nejakých 350 koní a môže mať nejakých 430 krúťak. Je to postačujúce už na preteky, alebo chce to ešte viac? Tak ti poviem, drifterovi stále je málo. Keby mal 600, chce mať 700, keby mal 700, chce mať 800, keby mal 800, chce mať 1000. Sú také auta, čo majú 1300 koní a sú také auta, čo vyhrávajú a majú 700 koní. Prišla aj taká myšlienka, že predať auto, kúpiť druhé, prerobiť ho, alebo... Tak jasné, že sa poráme s tou myšlienkou, že to tu sme predali, ale ťažko sa to bude predávať to auto, lebo to je taká srdcovka. Ale máme v pláne už urobiť druhé auto, máme karosériu, už vyramovanú a tam by sme chceli mať tých 700 koní. Tiež ide o BMW? Áno, tiež ide o BMWčko, ide o novšiu evolúciu, toto je E36, tam to bude E46 kúpe, bude kúpe, no. Bude. A už tam máme rám, máme tam taký vážny, sme dali zrobiť v Ireco Motorsport v Polsku. A pomaly to robíme. Tam bude, ten istý motor tam bude, ale bude kovaný a chceme väčšie turbo dať do neho, chceme dať na programovateľnú riadiacu jednotku a že by už to malo, že by to bolo konkurencieschopné. Takže opäť to chce veľa času, veľa peňazí. Také, ako budeš Maťko. A menej sa venovať manželke. Tak. Ďakujem. Už manželka si zvykla za tie roky, ale stále nám fandí, drží prsty. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja za pozvanie a čo k tomu dodať. Ďakujem pekne. Sa ti darí, Maťko. Už vieme o aute, čo sa skladá, to je šéf tímu a teraz si predstavíme jazdca Roba Horenského. Robko, vítaj. Ahoj, ďakujem ti za pozvanie. Opíš nám trošku, od koľkých rokov jazdíš, tvoj šéf tímu a zároveň otco povedal, že si jazdil motocross, či si chcel presadnúť do toho drive auta, alebo si chcel pokračovať ďalej motocross, ako to bolo? Tak ako už otec spomínal, jazdím od 18 rokov. Predtým od malička, od 6 rokov som jazdil motocross, ale v 2017 som mal opad, zlomil som si ruku a nohu. A už som si povedal, že už bolo dosť zlomením. Že ten motocross nestal až tak za to. Tak ako šport to je krásny, ale čo sa týka zranení alebo riziko zranenia je tam vysoké, by som tak bol povedal. Takže už som si povedal, že dosť toho bolo. Aké úspechy si ako ty jazdec zažil v tom drifte? Na čo si tak najviac spomínaš, čo ti tak spravilo najväčšiu tú radosť? Tak najväčšiu radosť sú tie celkové šampionáty, ale čo si najviac cením preteky, tak sú majstrovstvá Európy. Drift Kings, Maria Poči. Tam sa mi dvakrát podarilo už umiestniť na druhom mieste vo dosť vysokej konkurencii, si myslím. Aký je to vlastne pocit sedieť v takom aute, ísť dverami nápred väčšou rýchlosťou? Predsa tam ideš väčšou rýchlosťou ako v motokrose. Tak ideš blízko aj tej steny, ideš blízko toho konkurenta. Aký je to vlastne pocit? Ťažko opísať človeku, ktorý nikdy nedriftoval, že ste to treba zažiť. A je to taký neopísateľný pocit. Je tam aj adrenalín, aj musíš vedieť, čo máš robiť, proste je to super. Čiže vlastne tých pohárikov máš už veľa za tie roky? No veľa. To by som to nebol povedal, ale zbierajú sa pomaličky. Akú víziu máš ty ako jazdec? Kam by sa chcel dostať v tých driftoch? Čo je tvoj taký sen? Tak sen každého driftera, ako otec spomínal, je dostať sa do Drift Masters, ale taká reálna vízia, aby som mu povedal, že dostávať to nové auto
a postaviť sa na štart kategórie Pro a skúsiť tam niečo vybojovať. Mhm. Ty ako jazdec si sa dlho užíval s týmto autom, alebo Nie, mi prirastlo k rukám, by som skôr povedal. že to bolo také zo dňa na deň? Tak je to zrovna taká karoséria, čo veľa ľudí hovorí, že je ľahká na šoferovanie a má dobré jazdné vlastnosti a môžem to potvrdiť, že je to fakt. Takže ja ako človek, ktorý som nesedel nikdy za volantom takého auta, by som sa vedel veľmi rýchlo vžiť do toho, alebo by mi to trvalo veľmi dlho? A dlho by ti to netrvalo, ale pár dní jazdenia určite. Pár dní tréningov. Čo by si chcel tak odkázať tým, ktorí by chceli začať ten drift? Že je to taký šport, pri ktorom nikdy nie je neskoro začať. Vek tam nehrá žiadnu rolu. A dá sa to jazdiť aj na profesionálnej úrovni a dá sa to jazdiť aj také hobby. Takže môžeš to robiť aj na amatérskej a profesionálnej úrovni. Takže môžeš si vybrať, že ktorým smerom chceš ísť. Takže je to super, si myslím. Všetko záleží asi podľa tých financií, podľa toho auta. A podľa jazdných zručností. Dobre, Otko, ďakujem fakt, že si prijal toto pozvanie aj s tvojim otcom. Sme si povedali všetko. Verím, že sa uvidíme niekde na pretekoch, že natočíme aj tam niečo. A to asi všetko. Veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem. Ahoj. Čau.